Podľa vás by bol kto lepším predsedom Smeru, ako je Robert Fico? Robert Kaliňák by bol výborný predseda Smeru. S ním si viete predstaviť už potom, Robert no? Kaliňák je jeden pragmaticky založený človek, veľmi racionálny. Poznám ho osobne celé 10 ročia a myslím si, že Slovensko potrebuje viacej pragmatických riešení a menej ideológie. A Robert Kaliňák je pragmatik. Čo chcete spraviť ako osloviť tých voličov, respektíve komu chcete zobrať voličov? Pretože tak to funguje proste. Tak ktorým stranám? Andrej Danko napríklad hovorí, že chce osloviť nespokojných voličov Smeru a Hlasu, tak vy koho? Tak my sme definitívne vznikli 15. januára, čiže my sme ešte také politické bábätko. Ja čo týka tých prieskumov, tak samozrejme sledujem to, ale nerobím z toho žiadne závery. Máme ešte jeden základný problém, ktorý musíme vyriešiť, a to je zvýšiť poznateľnosť, pretože poznateľnosť mojej osoby je vyššia ako poznateľnosť značky Práva na pravdu. To je prvá etapa, ktorú musíme zvládnuť. Ja sa chcem zamerať hlavne na tých voličov, ktorí voliť nechodia, alebo ktorí dneska už strátili záujem o politiku, tých je 40%. Z tých prieskumov vyplýva, že sme druhou voľbou pre voličov strany Smer, Hlas, SNS, Republika a Sme rodina. Boli ste viacnásobne vinní, strávili ste dokonca 16 mesiacov vo väzení. Hoci teda neboli by ste prvý takýto prípad, ale patrí podľa vás človek s takouto minulosťou do politiky? Keď patrí do politiky alebo do významnej verejnej funkcie človek, ktorý zabil človeka na prechode prechodcov, tak si myslím, že tam patrím aj ja. Je v tom žiaden problém? Nie, nevidím v tom žiadny problém, ale nechcem teraz využívať tento priestor na to, aby som sa nejakým spôsobom vyviňoval. Niekoho obviniť, prípadne donútiť ho k niečomu a odsúdiť je časovo ohraničené a dá sa to robiť veľmi rýchlo. Ten proces očistenia trvá dlho a je zložitý. Takže ja si myslím, že ani jedna z tých vecí, ktoré sa mi v živote udiali, ešte nie je definitívne ukončená, ale na záver si myslím, že budem označený nielen teda sám sebou, ale aj ostatnými ľuďmi za obeť rokov 2020 až 2023. K čomu?